Slnečný a plný zábavy. Taký bol deň, ktorý si užili desiatky detí v Trnavcoch. Organizátori pre ne k sviatku pripravili bohatý program a okrem súťaží a atrakcií si poprvýkrát mohli pozrieť napríklad aj interaktívne rozprávky. Je tu divadlo Červených nosov, ktoré má dve predstavenie, Pyšná princezna a Zo života hmyzu. Princezna, haló, no ocko ťa volá, to je robota toto. No, moja, kde si, no? No, nevideli ste princeznu? Kde? Kde tam? A nie? Prišli posolstva a priniesli obrazy nápadníkov nových. No tak snáď sa ti voláky, počkaj, snáď sa ti voláky bude páčiť. Pozri, pozri, toto. To je princ Buchoslav. No, že vraj vybojoval kopec veľkých víťazství. No ja myslím, že skôr hromady plechu. Môžu si tu detičky kúpiť i krásnu knihu rozprávkovú alebo vymalovánky a samozrejme občerstviť sa. Toto všetko vlastne pripravilo mesto Myjava, Centrum voľného času a komunitné centrum Kamoro. No a veľa dobrovoľníkov, ktorí nám už tradične pri tomto krásnom sviatku Medzinárodnom dni detí pomáhajú. Oproti minulému roku je tu vlastne o mnoho viac atrakcií, takých zaujímavejších. Cestu rozprávkovým lesom zabezpečujeme kráľovstvo kuchára Halušku, kde deti boli vlastne oblečené formou kuchárov do takých ich vlastne takých dresov. A pripravili sme pre deti atrakcie prispôsobené vekové kategórie týchto detí, keďže rozprávkový les navštevujú väčšinou deti mladšieho veku. Prešli sme na tú variantu zmeny vlastne miesta pred mestským úradom do tohto areálu Parku kultúry a oddychu v Trnovcoch z toho titulu, že je to park, ktorý by mal slúžiť tomuto účelu pre ľudí a v prípade, že naozaj vyjde také krásne počasie ako dnes, tak je to neporovnateľný rozdiel spraviť to tu a v meste tak, ako sme to robievali doteraz.